Čaute gamáci, práve prebiehajú voľby prezidenta do školského parlamentu, tak sa s nami poďte pozrieť, kto koho volil a prečo. Škole sa zdravím a chcem ťa spýtať, koho a prečo si volil ty? No, nevidím to tento rok moc nádejne, takže asi Mihača. Mihača? Ďakujem. Fú. Koho a prečo ste ho volili? Ja som volil Šimka zo Septimy, lebo je to jediný človek, ktorého reálne poznám. Musím si pozrieť kandidatúru znova a svoj hlas odovzdám pre lepšie GMA. Veľmi pekne povedané, ďakujem veľmi pekne chalani. Drží palce, všetkým sa dá. Aj vám. Volila som Mirku Bodnaru z 3. pretože je najlepšia a podľa mňa najlepšie správy pre našu školu. Si s týmto istá? Na 100%. Na 100%, dobre. Tak si to počuli a my ideme ďalej. Volila som. Dobre. Jana Nepču. Si 100% istá svojim rozhodnutím, že si urobila správne? Takto ja si myslím, že by sme mali podporovať svojich spolužiakov, aj keď Kubo Šimko je môj veľmi dobrý kamarát, tak by ma asi zabili, keby som nevolila Nepču. Tak to úplne chápem. Úplne to chápem a ja ti ďakujem za rozhovor. Ďakujem, že si sledovali túto mini anketku o našich voľbách a možno sa pri takýchto videjkách vidíme zás.